toto je jeden návyk, ktorý potrebuješ mať a zmení sa ti tým celý život. Čaute kamoši, ja som David Madzin a dneska som vám rozhodol sa povedať jednu vec, ktorá vám fakt, že zmení celý život v roku 2025. Ja som sa túto danú vec naučil v tomto roku, 2024, neskôr vám poviem aj ako. A začal som to aplikovať už rovno v januári a naozaj som videl akože veľké výsledky v tomto. A rovno nebudem ďalej zdržovať, poviem vám, tá vec je, že sústrediť sa na správne veci. V jednoduchosti povedané, vďaka tomuto návyku, že sa viete sústrediť na správnu vec, tak vám to pomôže nerobiť veci, ktoré vás oddialujú od tých vašich cieľov, ako napríklad scrollovanie, alebo chodenie na nejaké party, alebo opíjať sa niekam, ale proste budete tú pozornosť dávať len na tie veci, ktoré sú pre vás prioritou, na tie vaše ciele a tým pádom oveľa viacej času strávíte nad tými vašimi cieľmi, budete jednoduchšie vedieť budovať tie svoje veci a rok 2025 môže byť konečne úspešný. Možno sa v tomto budete vidieť, ale ja som to mal kedysi tak, že ráno po zobudení som hneď zobral mobil a išiel som si tam scrollovať buď Instagram, alebo TikTok, alebo som pozeral YouTube. Potom som vstal po nejakej dlhšej dobe, konečne z postele, už bolo neskôr, nebol som až tak produktívny. Išiel som možno do sprchy umyť si zuby a také veci, naráňekovať sa a znova som išiel, dajme tomu na mobil. Počas toho som možno robil ešte aj nejakú školu a takéto veci, ale ide o to, že tú najproduktívnejšiu časť dňa, čo je vlastne ráno, tak som úplne zabil takýmito vecami, čo mi proste berú tú pozornosť preč. No a to hovorím aj o víkendoch, že naozaj som proste, namiesto toho, aby som niečo robil reálne ako pre seba, aby som niečo budoval, aby som sa priblížoval k tým svojim cieľom, tak som si povedal, veď o to sa postaram neskôr, na to bude vždy čas, veď žijem 70 rokov cca, takže stále mám na to čas. Je predsa víkend, nemusím nič iné robiť, takže budem si pekne scrollovať, alebo keď tak aj hrať počítačové hry. Možno sa v tomto vidíte niektorí. A ak to takto máte a chcete to zmeniť, ale naozaj to chcete zmeniť, tak dnešné video vám fakt pomôže. Toto je taká rada, že každý o tom hovorí, že maj pozornosť na správnych veciach. Už som to počul nespočetne krát, ale v januári som to počul od takého jedného chalana, ak poznáte Iman Gadzhi, sa volá. A pozeral som nejaké videá od neho, ja ho mám veľmi rád, fakt to sledujem. A hovoril tam o tom, že maj pozornosť na správnych veciach, pretože pozornosť na nesprávnych veciach ti vlastne uberá z tej tvojej akože pozornosti, kde by si ju reálne mal mať. A nejak to video ku mne proste prehovorilo a od januára som fakt sa zamyslel nad tým, že čo vlastne, kde tú pozornosť dávam. Na to sa viaže aj dopamín, že keď si tak scrollujem, tak sa mi ako keby, no proste vyplavuje to dopamín, alebo jak to povedať. Potom, jak už doscrollujem napríklad po hodine, tak vôbec nemám takú chuť akože makať na niečom. Nemám chuť možno ísť ani do fitka, že proste sa cítim taký komfortný, lebo ten dopamín už mám z toho. A tu ide o to, že tá pozornosť sa veľmi viaže na ten dopamín a na všetky tieto veci a vy musíte mať dopamín z toho, že pracujete na tých svojich cieľoch, že robíte niečo reálne pre seba, pretože dopamín môžete si aj získať nejakou vlastnou zábavou, že teraz idete vonku s kamarátmi a idete sa zabávať, smejete sa a tak, z toho máte tiež dopamín, ale to je taký, že viete, vaše telo potrebuje ako dopamín, že niečo proste spraví. Že v niečom úspeje a z toho máte potom dopamín, lenže v dnešnej dobe, jak je tá generácia veľmi taká komfortná, tak sa našli iné spôsoby, ako ten dopamín získať a tým pádom to telo má len určitý nejaký level alebo určitý nejaký limit, že dokedy ten dopamín môže ako získavať, ak ma rozumiete. A vy keď si ho vyčerpáte čisto len z pozornosti na tie nesprávne veci, z nejakej lacnej zábavy, tak potom vôbec nezostane ten dopamín na tie správne veci. Takže dávajte pozornosť na správne veci a odoberajte pozornosť z tých nesprávnych vecí. A šetrite si hlavne tú pozornosť, ktorú kde dávate. Takže keby sa ma niekto spýta, že za rok 2024 aká bola moja najlepšia rada, čo som kedy počul v tomto roku, tak to bude presne táto. To bude taká tá rada, ktorou som sa riadil úplne že celý ten rok. A vďaka tomu sa mi podarilo to, že rok 2024 bol úplne najlepším rokom môjho života. Najúspešnejším rokom môjho života. Fakt som možno najviacej šťastný. Bolo hrozne veľa vecí dobrých, ktoré som si aj nejak vizualizoval, ktoré som mal tak ako keby v hlave, ktoré som chcel dokázať a normálne prišli sami. Pretože ono to funguje tak, že keď sa o niečo snažíte, keď do niečoho dávate pozornosť, tak skôr či neskôr tie veci prídu. A chcem aj vy, aby ste mali takýto rok a verím, že máte nejaké ciele a ak ich chcete, aby sa naozaj stali akože pravdou, aby sa stali realitou, tak máte tú pozornosť na týchto veciach a rovno sa vykašlite na iné veci. A teraz vám poviem ešte konkrétne príklady,
že ako som to ja robil s tou pozornosťou, pretože tá pozornosť, to je tak všeobecne povedané, ale teraz si povieme, že konkrétne tie veci, konkrétne tie sféry, že kde som to používal a ako to aj vám môže veľmi pomôcť. Ako som už povedal skôr, tak pozornosť a dopamín sa tak celkom na seba viažu. Kto neviete, tak dopamín je taký ten hormón ako keby šťastia, že keď niečo proste úspešné spravíte, alebo no hej, niečo úspešné, alebo niečo vás poteší, tak sa vám to vyplaví. No a mimochodom o tom dopamíne by sa dalo spraviť celé úplne video iné, fakt je to zaujímavá téma, kľudne to niekedy aj natočím, ale ide mi o to, že som pochopil, že ráno som úplne že najviacej produktívny. Preto keď si aj zoberiete, že do školy sa chodí ráno, alebo do práce sa chodí ráno, lebo sa proste viete tak nejak lepšie sústrediť. A sami viete, že večer alebo tak nejak po obede, že už ste takí, že pomalší trošku, že už sa vám moc nechce veľa robiť. Určite aj v práci to tak poznáte, že ráno spravíte tie najdôležitejšie veci a potom večer to už je také, že alebo po obede, že sa vám už až tak moc nechce. No a toto keď som pochopil, že ráno fungujem úplne najlepšie, že mám najväčší potenciál niečo spraviť, tak som potom zistil a tak som si povedal, že prečo teda ja ráno nerobím tie hlavné ciele, prečo na nich nepracujem, prečo si to nechávam až na večer, alebo stále to posúvam na neskôr a ráno trávim čas tým scrollovaním alebo zabávam sa, pozerám si YouTube a tak ďalej. Prečo tie reálne veci, tie reálne ciele na nich nepracujem skoro ráno, keď mám takúto najväčšiu pozornosť, najväčší taký ten drive maka na tých veciach. Tak som to začal robiť, začal som to tak aplikovať a fakt sa mi úplne, že tie rána zmenili. Naozaj teraz ráno mám takú rutinu, že fakt ma to baví, pretože do obeda sa snažím na týchto veciach pracovať a keď mám celé takéto do obede, že pracujem ako keby na svojich cieľoch, tak ma to neskutočne teší. Potom vám to úplne zmení taký ten deň a potom aj do obeda, aj po obede máte úplne super energiu. Že veľakrát aj teraz večer, že keď fakt dobre ráno začnem a do obeda proste na niečom makám, tak potom aj večer mám ako keby takú veľmi dobrú náladu a koľkokrát teraz aj večer, že o nejakej 8-9 som doma a mohol by som úplne že komfortne nejak chillovať, ale ja si poviem, že idem postriedať videa, alebo opäť dostanem taký ten drive, takže je veľmi dôležité, aby ste ten deň začali správne a túto konkrétnu vec, že najlepšie fungujem ráno, alebo najlepšie celkovo človek funguje ráno, tak som zistil už oveľa dávnejšie. Ale vec, ktorú som zistil až trošilinku neskôr, tak bola to, že ono ide o to, aby ste najskôr cez ten deň spravili tie najťažšie veci. To znamená, úplne, keď ešte máte tú pozornosť fakt, že takú čulú, takú úplne, že čistú, tak tedy najlepšie sa vymýšľajú nejaké nápady. A celkovo, keď potrebujete keby nejakú ťažšiu prácu, nejaký ťažší task spraviť ráno, tak ideálne, aby ste to fakt spravili ako prvé. Ja to napríklad teraz robím, že keď potrebujem postrihať nejaké videá alebo napísať si nejaký skript na YouTube, nejaké kľúčové body alebo nejaké názvy tých videí, že o čom budem točiť, tak si to napíšem úplne že na začiatku dňa, lebo vtedy mám najlepšie nápady a viem, že to bude proste najlepšie fungovať. A potom také veci ako napríklad strihanie videa na YouTube, čo mi zabere niekedy aj pár hodín, tak to si nechávam potom až na poobede, lebo to je už také, že nemusím až tak nad tým premýšľať, to už tak mám nejak zautomatizované, takže to už idem na takého autopilota, takže to si nechávam až na neskôr, ale také tie hlavné veci, alebo vymyslieť, že aké dám reelsko, že aby to nejak tak upútalo pozornosť u tých ľudí, alebo aj na YouTube, že aký možno by bol thumbnail, alebo aký štýl kontentu by som mal natáčať, tak vždy tieto nápady proste prídu najlepšie ráno. No a tieto všetky veci som už pochopil dávnejšie, no ale za tento rok 2024, tak som pochopil, ma to tak nejak dovedlo do toho bodu, že som si začal robiť to-do listy. To znamená, že som si spravil list na každý deň, že čo mám spraviť, nejaké tie hlavné úlohy. A mám tam úlohy od rana až do večera, že čo mám spraviť, či mám niečo natočiť, alebo či mám niečo do školy spraviť, alebo fakt, že úplne, že čokoľvek. A tým pádom, keď to tam mám takto napísané, tak vidím, že to dneska musím dokončiť. Pretože ak to nedokončím, tak tam nebudem mať takú tú odškrtnutú fajku. A teraz, keď sa pozriem za posledných pár mesiacov, alebo teda aj za celý tento rok, tak zistím, že fakt, jak som každý deň makal na niečom, že naozaj tie dni boli zmysluplné, že boli fakt produktívne každý jeden deň. A je to úplne super, lebo vďaka týmto veciam sa odlišujete od všetkých iných ľudí. Že každý má tie ciele, ale teraz, že si zoberte reálne, že koľko ľudí je preto ochotných niečo spraviť. Ale to je všetko o tej pozornosti, že dávate ju na správne miesta. Nejaký človek iný by dal pozornosť tomu TikToku, že si ho bude scrollovať, lenže vy tomu TikToku pozornosť nemôžete dať, lebo musíte dať pozornosť niečomu inému, rovno tomu, že čo chcete budovať. Ďalšia vec, ktorú som sa naučil hlavne tento rok, je to, že nezabávať sa dovtedy, kým nemáte hotové tie dané veci. To znamená,
dobre, sme teraz nejak dohodnutí v nejaký deň, napríklad sobota, že ideme s kamarátom vonku. Že sa proste ideme pozabávať, ideme sa prejsť, alebo chápete, niečo takéto. Tak spravím všetko preto, aby som to do toho času stihol. To znamená postrihať video alebo hociaké ďalšie povinnosti, čo mám, že spraviť to dovtedy. A ak náhodou, že by som to neurobil, tak normálne tomu kamošovi zavolám alebo napíšem mu, že kamo, počúvaj, že musím ešte toto niečo doriešiť, musím niečo natočiť a tak ďalej. Že vieš čo, stretneme sa o hodinku neskôr alebo o pol hodinku neskôr. Tým pádom sa vám v tom mozgu začne úplne transformovať to, že ja nemôžem ísť s tým chalanom vonku, keď ešte nemám tie vlastné ciele správené. Takže vždy najskôr tie vaše priority, najskôr tie vaše ciele, potom môžete riešiť takú tú zábavu. A ideme na poslednú vec a to je, že veľmi dobrý tip. Nauč sa hovoriť nie. S týmto má extrémne veľa ľudí problém. Veľa ľudí je takých, že veľmi dobrých, až príliš moc dobrých, že na všetko povedia áno, že všetkých uprednostnia, akurát seba nehajú niekde vzadu. Dávam teraz príklad. Tým, že pozeráte mňa, že sa vám tieto videjka fakt páčia, že vám dávajú hodnotu, tak sa rozhodnete, že dobre to David v tom videu povedal, spravím si aj ja ten to-do list. Tak si spravíte to-do list na celý deň, dajme tomu je sobota. Alebo dajme tomu, že nie. Dajme tomu, že je v piatok. A teraz vám nejaký kamarát zavolá, že vieš čo, že pôjdeme do baru v piatok, že stále chodívame, aj minulý týždeň sme boli, poďme aj teraz. V týchto prípadoch sa musíte naučiť hovoriť nie. Proste povedzte kľudne aj tomu kamarátovi, keď to nechápe, vieš čo, že mám teraz také obdobie, pracujem na sebe, mám nejaké ciele napísané, musím to dneska spraviť, nemám proste čas. Tým pádom, keď si to začnete takto určovať, že začnete hovoriť nie, tí ľudia vás budú oveľa viacej rešpektovať, budú vidieť, že na sebe naozaj pracujete, že myslíte to so všetkým vážne. Vyžaruje to z toho človeka niečo také, že si neviete presadiť nejaký vlastný názor a že žijete len podľa niekoho iného. A opäť tie ciele, nikdy sa k tomu ani nepriblížite, lebo stále ako keby poslúchate niekoho iného, uprednostňujete niekoho iného a nie seba. Kamoši, a keď teraz hovoríme o tom hovorení nie, sú aj také veci, kde musíte povedať áno. A to je napríklad ponuka. V opise videa nájdete celý tréningový plán, ktorý vám pomôže, ak chcete zmeniť tú vašu postavu v ďalšom roku. Teraz je úplne super príležitosť na novoročné ciele, novoročné predsavzatia. Je to za veľmi symbolickú cenu, naozaj. Je to ako keby pôjdete dvakrát do McDonaldu, tým pádom, keď ste sa rozhodli chudnúť alebo naberať svaly, odpustíte si 2 návštevy McDonaldu a môžete mať tento tréningový plán, ktorý máte už navždy. Pomôže vám to zmeniť tú postavu. Veľmi ma tým potešíte, môžete ma kľudne tak podporiť, ja budem veľmi rád, ale vrátime sa teraz naspäť k téme. Keď naozaj v sebe vnútri budete mať takú tú potrebu, takú tú silu, že musím sa naozaj zmeniť, že chcem vidieť tú moju lepšiu verziu seba. Vizualizujete si v tej hlave, že presne ako chcete vyzerať. Poviete si, že teraz mám 100 kg, ale na konci roka budem mať 75, čo je úplne reálne. Tak ak to budete mať v tej hlave, ak to fakt budete chcieť, ak to myslíte vážne, že nie len čo keby, ale naozaj, že budem to mať takto v decembri, tak do toho McDonaldu, verte mi, nepôjdete. Sami tam nebudete chcieť ísť, lebo budete tak silno presvedčení v tej mysli, tak budete nastavení, že čokoľvek, čo vás odradzuje od toho cieľu, tak proste je pre vás nereálne, že nemôžete to spraviť. Takže tu ide len o to, že musíte si to v sebe tak nejak budovať, premýšľať nad tými vlastnými cieľmi, budete lepšie hovoriť nie a garantujem vám, že ten rok 2025, alebo hociaký rok, v akom toto video pozeráte, stále to je aplikovateľné, tak sa vám naozaj zmení. Takže kamoši, ja vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie tohto videa. Dúfam, že vám to dalo brutálnu hodnotu, ako z môjho pohľadu sú to fakt také hodnoty, že vám to naozaj zmení ten život. Takže budem veľmi rád, ak tam dole hodíte like a odber a môžete napísať kľudne nejaký pekný komentár. Veľmi ma to poteší, keď mi napíšete, že to video vám pomohlo, nejakú spätnú väzbu, fakt budem veľmi rád, všetko si to čítam a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Máte sa, čaute.